Prvorodený celého stvorenia. Chápeš, čo je ten význam prvorodený? Ak máš deti a máš prvorodené dieťa, či je to dievčatko alebo chlapec, keď máš, tak ja mu prajem veľa zdravia, tak to je nestvorené? Alebo ako? A teraz počúvajte veľmi dobre. Sú tu ľudia na TikToku, ktorí tvrdia, že Boh, ak by urobil nejaký pohyb, to by znamenalo, že je menný, že sa mení. Naozaj je to tak? OK, ale tým pádom oni vyvracajú to, čo učia. Viete prečo? Oni tvrdia, že je trojica. A teraz mi povedzte, je pravda, že je napísané, že Boh poslal svojho syna? Ako poslal z neba na zem, nie je to pohyb? Tým pádom trojica končila. Proste trojica neexistuje. Tak ako je to možné, že oni hovoria, Boh nemôže urobiť pohyb, lebo by bol menný, to znamená, že by sa menil. Tak čo oni si myslia, že Boh je nejaká socha? Nejaká soška? To fakt? Akože? Všimnite si, Ježiš hovorí, hovorím tak, ako ma naučil Otec. Kedy ho naučil? Keď bol na zemi? Nie, v nebi ho učil. Ak by Ježiš bol Boh, potreboval by sa učiť od iného Boha? Ľudia, premýšľajte, na čo máte ten rozum? Na čo máte ten mozog? Však premýšľajte, snažte sa byť rozumní. Modlite sa k Bohu, aby vám dal múdrosť. Môžete byť chytrí, ale čo z toho, keď nemáte múdrosť? Však počúvajte, čo hovorí Boh. A Ježiš vám to jasne objasňuje. Marek 12.29. O, počuj Izrael, Jehova je len jeden Boh. Tam nie je napísané, že aj Ježiš, aj Svätý Duch sú zvlášť osoby, ktoré by tvorili jednu bytosť Boha. To tam nie je napísané. To si vymysleli cirkevní otcovia. Samaritánke Ježiš povedal, že spása prichádza zo Židov, nie od Rimanov. Tak prečo veríte rímskemu učeniu, keď my máme veriť židovskému učeniu? Ježiš bol predsa Žid, ale vy veríte Rimanom? Tak ako je to možné potom? Tak počúvajte, čo hovorí Boh. A Boh jasne hovorí cez Ježiša. Miluj svojho Boha Jehovu celým svojim srdcom. Predstavte si, že by boli traja. Ktorého by ste dokázali milovať celým srdcom? Všetkých troch rovnako? Predstavte si, že ste muž alebo žena a teraz máte partnera, ale už nemáte jednoho, ale troch. Dokázali by ste rovnako milovať? To sa dá? Nedá sa. Ak on hovorí, že miluj svojho Boha celým srdcom, tak tam nie je napísané bohov, ale Boha. A keď vám niekto povie, že je trojica biblická, tak vás klame, pretože trojicu doniesol Tertulián v 3. storočí. Ak poznáte, kto bol Tertulián, tak viete, o čom hovorím. Ak nepoznáte, predstavím vám ho. Bol to syn rímskeho vojaka, ktorý študoval filozofiu. A on vlastne prišiel s tým, že je Otec osoba, Syn osoba, Duch Svätý osoba a toto je trojica. A volá sa to Trinitas. Bol to árijské učenie, bol z jednej sekty, doniesol to do katolíckej cirkvi a ľudia tomu veria. Tak ako je to možné? Však to bol Riman, nemá absolútne nič spoločné s Ježišom Kristom. Takže vy ste uverili Ježišovi? Nie, vy ste uverili Tertulianovi, čo nemá nič spoločné s Ježišom. Chápete to, ľudia? Pochopte to ešte raz. Ach, Boh všemohúci je v nebi, lebo z neba sa ozval hlas. A niektorí ľudia dokonca tvrdia, že on sám sa ozval, Ježiš. Tak ako? Ste normálni ľudia? Presne, Jane. Koncil rok 325. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Však viete, že do toho času, keď si pozriete históriu, čo sa tam vlastne stalo, tak ľudia verili, že Ježiš je Metatron, že je Sarhagadol. Čo to znamená? Vysvetlím. Sar znamená knieža. Sarhagadol znamená, že je to prvá bytosť, je prvotina, do ktorej Boh vložil život. Chápete? Ak Boh doňho vložil život a začal žiť, tak je všemohúci ten Ježiš? Nie, je stvorená bytosť. Preto sa podriaďuje Otcovi, preto sa modlí k Otcovi. A teraz počúvajte dobre.
Ak Ježiš je všemohúci Boh, ktorý prišiel na zem a išiel naspäť do neba, tak mi vysvetlite jednu vec. Ak už je naspäť v nebi a on hovorí, daj mi slávu, ktorú som mal predtým, ako bol svet, tak tá sláva podľa vás, ak veríte v Trojicu, je, že je všemohúci Boh. Tak mi povedzte, ako sa môže všemohúci Boh modliť k ďalšiemu všemohúcemu Bohu? Toto mi vysvetlite, lebo to nedáva absolútne žiaden zmysel. A keď vám niekto povie, že je človek, no nie, už nie je človek, už je opäť duchovná bytosť, on len vyzerá výzorovo ako človek. Chápeš? Ale to neznamená, že on je človek. Prečo? Pretože jasne sa v písme píše, že krv a telo nezdedí Božie kráľovstvo. Nemôže vojsť do neba krv, lebo to je hmotné. A nebesia, je to duchovná ríša. Tak ako by tam mohol žiť? Celé zlé ľudia, už to pochopte, zobuďte sa konečne. Robíte z Jehovu trojediného. Tým, že vy veríte, že je súčasťou trojice, stvorenia, tak to znamená, že ho ponižujete na úroveň stvorenia. A viete, kto má z toho najväčšiu radosť, keď vy poviete, že Ježiš je všemohúci Boh? Satan. Viete prečo? Viete prečo? Ak vy poviete, že Ježiš je všemohúci Boh, Satan sa z toho teší. Lebo on vie, že je stvorená bytosť. On to vie, len vy to neviete, lebo nečítate písmo. Všimnite si, keď už ľudia tvrdia svoje nezmysly, OK, beriem, takto to vnímajú. Tak sa pozrime, keď sa už Ježiš vrátil do neba. Zjavenie 1. kapitola, 1. verš. A pozorne počúvajte. Toto je zjavenie, ktoré dal Boh Ježišovi Kristovi. Ešte raz, lebo ja sám seba nepočujem, čo vám hovorím. Lebo dokážem to počuť, ale nedokážem to vnímať, lebo vy nevnímate. Počúvajte pozorne. Toto je zjavenie, ktoré dal kto? Boh. Samostatná bytosť. Boh. A komu to dal? Ježišovi Kristovi. Ak by Ježiš bol všemohúci Boh v nebi, on by potreboval nejaké zjavenie od iného Boha? A kde je napísané, že Ježiš je v nebi všemohúci Boh? Kde? Všimnite si, čo píše Hebrejom 8. kapitola, 1. verš. Pozorne počúvajte, prosím. Hlavná myšlienka toho, o čom teraz hovoríme, je: máme takého veľkňaza, ktorý sa posadil po pravici trónu Božieho majestátu v nebesiach. 2. verš. Služobníka svätého miesta a pravého svätostánku, ktorý postavil Jehova a nie človek. Každý veľkňaz je ustanovený na to, aby prinášal dary a obete, a tak bolo potrebné, aby mal aj on čo obetovať. Keby bol na zemi, nebol by kňazom, lebo tu už sú muži, ktorí obetujú dary podľa zákona. Títo muži konajú svätú službu ako predobraz a tieň nebeských vecí. Počúvajte dobre. Ako keď mal Mojžiš postaviť svätostánok a dostal od Boha príkaz, dbaj na to, aby sa všetko vyrobilo podľa vzoru, ktorý si videl. A teraz počúvajte 6. verš. Ježišovi však bola zverená vznešenejšia služba. Môže byť Boh služobník? Vy ste normálni ľudia. Fakt? Môže byť všemohúci Boh služobník? Vy nechápete, čo je to byť Bohom? Ešte raz, ako začína ten verš. Hlavná myšlienka toho, o čom teraz hovoríme, je: máme takého veľkňaza, ktorý sa posadil po pravici trónu Božieho majestátu v nebesiach. Môže byť všemohúci Boh veľkňaz? A teraz vám poviem tak, ako to je, a nehnevajte sa na mňa, ale trúbky trúbia, takže trúbky hovoria: áno, Jehova môže byť veľkňaz. Chápete vy vôbec, čo to znamená byť veľkňazom? Veľkňazom môže byť tá osoba, alebo tá bytosť, ktorá je podriadená svojmu Bohu, lebo mu prináša obete, slúži mu. Tak môže byť všemohúci Boh veľkňaz? No nemôže, pretože on neslúži nikomu. On je ten Boh. Chápete? Ale teraz pozrite sa, čo hovorí Rimanom, 8. kapitola a verš 34. Pozorne počúvajte, čo hovorí
Kto ich odsúdi? Veď Kristus Ježiš zomrel a bol aj vzkriesený z mŕtvych. Takže niekto ho musel vzkriesiť. Ďalej, je po Božej pravici a prosí za nás. Tak toto je obrovská dilema pre trojičkárov. Viete prečo? Ak on bol vzkriesený z mŕtvych a teraz sedí po pravici Boha, tak by podľa nich mal byť všemohúci Boh. Lenže on nie je, lebo on prosí za nás. Koho? Svojho Otca Boha. Viete prečo? A teraz oni by vám povedali, lebo je človek. No už nie je človek. Už nie je človek, lebo je už v nebi. Je podobný človeku, ale nie je človek. Tak potom je Ježiš všemohúci Boh? Keď hovorí, Otec je väčší ako ja, tí ľudia hovoria, ale ako človek. OK, tak poďme do neba. Čo hovorí? A teraz pozorne počúvajte, ľudia, počúvajte srdcom. Srdcom počúvajte, čo vám hovorí Boh. Počúvajte. Hebrejom 10. kapitola, verš 5. Preto, keď Kristus prichádza do sveta, hovorí Bohu. Obeť a obetný dar si nechcel, ale pripravil si mi telo. Ľudia, počuli ste to? Ešte raz. Preto, keď Kristus prichádza do sveta, hovorí Bohu. Počujete to, komu to hovorí? Samostatnej existujúcej bytosti. Bohu to hovorí. Kristus to hovorí Bohu. Chápete? Nie súčasť trojice, ale Bohu to hovorí. Tomu pravému Boha, ktorý je Boh Izraela, ktorý je Bohom Abrahama, Izáka, Jákoba, Ježišov Boh. Chápete to? On hovorí, pripravil si mi telo, lebo obeť a obetný dar si už nechcel, ale pripravil si mi telo. Preto slovo sa stalo telom. Chápeme sa, ľudia? Kedy? Hneď? Nie. Až keď sa splnili proroctvá, tak sa slovo stalo telom, keď to bolo potrebné. Pretože Jehova pracuje v čase. Chápete? On pracuje v čase. A on keď niečo povie, nejaké proroctvo vysloví, tak sa splní. Chápete to? Takže ľudia, ak by bol Ježiš všemohúci Boh, potreboval by počúvať Otca? Alebo by boli v jednote? Boli by v jednote, nie? Ale on ho prosí, aby boli v jednote. Všimnite si. Jehova rozkáže a Ježiš vykoná. Takže je vykonávateľ Otcovej vôle. Prečo hovorí, nevykonávam svoju vôľu, ale Otcovú vôľu? Prečo? Prečo? Keď on je syn, Boh, tak ako je to možné? Ahoj, Stanko. Presne, aj Zjavenie to krásne opisuje. Ja to prečítam. Tak ako je to možné, ľudia? Zjavenie 5. kapitola, verš 6-7. V blízkosti trónu uprostred 4 živých bytostí a starších som videl stáť baránka, akoby zabitého. Mal 7 rohov a 7 očí a tie oči predstavujú 7 božích duchov poslaných na celú zem. Prišiel a vzal zvitok z pravej ruky toho, ktorý sedel na tróne. Otázka znie, kto sedel na tróne? Podal ten zvitok sám sebe? Postavil sa pred zrkadlo? Alebo hovoril sám so sebou? Vy z Ježiša Krista robíte schizofrenika? To ako fakt? To ako, že tieto streamy zase musím nastaviť takto? Lebo s láskou sa s vami nedá? Na inom streame bola otázka, v akom mene budeme spasení. Pozorne počúvajte, čo píše Biblia. Kto tak miloval svet, že poslal svojho syna? Kto? Kto ťa zachraňuje? Kto ťa vykupuje synovou krvou? Jehova. A teraz pozorne počúvajte. Ak Jehova je ten, ktorý ťa vykupuje synovou krvou, kto ťa zachraňuje? Ak ja platím peniazmi, kto je ten, ktorý vyplatí ten úver za teba? Ja. Chápeš? A teraz, má Ježiš Jehovovo meno? Samozrejme, je to v ňom. Predsa bol poslaný od Otca.
ale to neznamená, že je otec. Ja keď pošlem svojho syna, tak ja som ja a môj syn je syn. Ja môjmu synovi dám moc mojej firmy a on bude konateľ. Vykonáva vo firme veci. Ale to neznamená, že on je ja, alebo že má rovnakú moc ako ja, pretože ja mu tú moc kedykoľvek môžem zobrať. Dokonca on mi tú moc po 1000 rokoch odovzdá naspäť. Rozumiete tomu? No oklamaní ste vy, kamaráde. A ste poriadne oklamaní, lebo vy zapierate toho Boha, ktorého milovali a uctievali Židia a Izraeliti. A vy ho zapierate, vy tvrdíte, že Jehova neexistuje. Žalm 14.1 hovorí, hlupáci hovoria, Jehova neexistuje. Nie je to myslené potom na teba? Dobre si Hanka odpovedala. Takto to je. Len ten pán si musí uvedomiť tie slovíčka, čo znamenajú. Ak je napísané Jehova ťa miluje a on ťa zachráni a potom je napísané, že jediné meno, ktoré nám, počúvaj, bolo dané od koho? Od pána Jehovu a to meno dokonca znamená Jehova zachraňuje, tak musíš si uvedomiť jednu vec. Jehova znamená to meno pôsobí, aby sa stalo. A ako pôsobí, aby sa stalo? No pôsobí tak, že posiela syna a v tom synovi je tá úloha, ktorú musí vykonať ten syn. Chápeme sa? No poď, Peter, poď, podaj si žiadosť, poď, nech sa páči. Poď. Ahoj. Ahoj. Haló, Počuť ma? ahoj. Ahoj, počujeme ťa. Prajem vám pekný podvečer, alebo už nie je podvečer, už je večer. Je 8:39, či 35, či 36, či koľko ja mám na hodinkách. Hej, no poď, nech sa páči, máš nejakú otázku asi.